chodím ako delegát do rôznych kútov našej republiky a zvlášť na východnom Slovensku. Chcel by som priblížiť svoje poznatky z dvoch obcí. Určite obec Bystrany nie je vám neznáma a obec Pavlovce nad Uhom. Prečo hovorím o Bystranoch? V Bystranoch pred nejakým časom ste videli aj v televízii určite ich život a hlavne bývanie. Skúste sa pozrieť dneska, na akej úrovni je bývanie v Bystranoch, to je po ľavej strane smerom do Kopečka na Spiš. A teší ma trošku, že je tam starosta, alebo bol tam starosta, neviem, nemám presné informácie, či ešte aj teraz, volá sa František Žiga. A pri našej jednej debate, tak pri kave, po zápase, sa mi priznal, že vedel by aj pomôcť, ale nevie, či má do toho ísť s tým budovaním tých domkov, ktoré majú teraz pekne postavené. I keď si myslím, že nie je to ešte všetko, nie je závara, verím tomu, že sa to zveľadí a veľmi sa to zlepší a myslím hlavne bývanie pre tých, ktorí tam bývajú. Druhú vec, ktorú vám približím, alebo chcem približiť, Pavlovce nad Uhom, neviem, kto z vás to pozná. Tak, no, takže môže aj sa vyjadriť kolega, ktorého nepoznám, len meno, ktoré bolo predstavené, Pavlovce nad Uhom. Ja hovorím, že to je jedna z najbohatších rómskych osad alebo dedín na Slovensku. Tam, keby ste prišli a videli tie domky, lebo ja hovorím, chodím a mám poznatky z toho futbalu, to je okres Trebišov alebo smer Michalovce, no tak podelenie Michalovce. Keby ste videli tú obec Pavlovce, tak určite by ste si mysleli, že tam je opačný pomer bývania, že v tých pekných domkoch bývajú bieli a v tých horších Rómovia. Tam je práve opačne. V tých veľmi pekných domoch bývajú Rómovia a v tých, aj v ostatných, ale tak myslím, že tam je skoro každý druhý dom rómsky. Neviem, či hovorím správne, ale kolega možno ma doplní. Takže je taká možnosť i kultúrneho bývania, i lepšieho. Tento film tiež ma zaujal, tam je dosť veľa príkladov k lepšiemu spolunažívaniu, ale si myslím, že keď sa to začne od vzdelávania, tak to priniesie aj tie ďalšie veci.